Zdravím ľudia, zrovna z Dragon pri novej sérii. Novej sérii, novej. Toto je séria taky tu. A môžeme sa do toho pustiť, ne? Seed som si nepozeral, takže dáme. Seed dáme. Dáme seed. Tak. Dúfam, že to bude taký vydarený seed. Dám tu si dám meno serveru, že dobre. Takže hráme taký light. Možno aj Creed Lord, takže teraz to bude kus dlhšie trvať, takže vám ukážem ešte moju pracovnú plochu. Ja vlastne neukážem, sa to celé teraz bude buildovať a keď teraz sa to nabuilduje, tak sa zmenší. Nebude to ako na full screen, a bude to v okne a potom to zase zväčším, nebojte. Počkajte, ja niečo vyskúšam. Nájsť okno. Tak to je okno. Teraz by ste nemali vidieť moju pracovnú plochu, myslím. Takže je to dobré. Ne, jej sakra. Som to prapľal. No dobré. Takže celá vrhovka. Teraz mi to dobré. Počkajte. Oh my god. No ja som hnusnej som. Nájsť okno, celá obrazovka, game. Dúfam, že mi toto tu nebude zavadzať, lebo sa poserem. Ak to tam bude celý diel, ale počkajte, to vyriešim. Ne, to som nechcel. Ne. Krište. Tak to len je Dragon. Počkajte, ja to vyskúšam inak. To by sa nepovedalo. Tak. A takto len je Dragon. Takže back to game. Aj keď takto by sa to okno hodilo, že by ste tiež videli všetko. No okrem tejto minimapky. Máte hore zrezanú, ale to nevadí. Počkajte, no. To by to mohlo ísť, len by som sa akože nasťahol do iného biomu. To sú ledy. Ešte chat tu sa mi nezmizol. To sú ledy. Ne, popod. Dobrá. Ne, zle. Go, do extrémního. Jako vidíte, máme taky, který mi brutálně laguje. Počkejte, ja si pozriem mapu. Dam. No to vidieť, teraz pôjdem. Možno to ani tak asi nebudú. Juj! Nechme sa zabiť hneď na začiatku, lebo je tu, myslím, je tu 3 kapy. Je tu 3 kapy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 1
Lalala. Je tu, myslím, je tu 3 kapky. Dobre. Veľmi pekné tam spadnutie, ale teraz ešte drevo neberiem.
Tohle vyzerá jako dobrý sídlin. Už jsme museli líst nakopať. Konečně dáke drevo. Takže go na drevo. Juj! To bude asi velký jump, to nedá. Skočím. Dobre, som dole. Určite vidíte, len takto seka. Nie ako obrázky to vidíte, 100%. Miliarda percent. A ešte to potom spravím s tým modokami. To bude to fér. No, takže... Toto sú len také začiatky. Ja sa vám ozvem hneď, keď budem mať už taký kamenný krompáč alebo tak. Bo teraz to brutálne. Vidíte, ako sa mi buduje myš? Teraz mám tu hore. Mám z akého dôvodu na to vodu. Nie. To bola moja mama. Ale to nemá. Vidíte, je to tu too many items. Co to bolo? Takže... What? Že zistil som, že... Drevo má 750 EUčok a teraz som si zistil, že mám za to, že... nič. Už nič. Hneď by sme mohli... Prvne čo začneme je toto. Ale ako takým väčším projektom je to čo, že aha, tak nič. Som chcel toto. Niečo začneme bude no proste už keď budeme mať tieto veci, prvý základný zdroj energie bude solar panel, to bude asi toto. To neviem, ako sa robí. What? Blue aluminium, to neviem ako. No dobré, si už pozriem potom, čo to povstriem teraz. Do tých extrém miest, tam to tak nebolo ako v tomto lesiku. Takže môžem spraviť crafťák. Ešte by som chcel spraviť na tomto videjku kameň, ale to už asi nestihnem. S mojím snímačím tempom. Čaká. A spravíme si aj hneď prvú bojovú zbraň. To ešte chcem stihnúť na tomto videu, takže hop, jedno. Ešte si spravím bojovú zbraň. No, odbraňovanie. Myslím, že sa robí áno, takto. Chcem vidieť F5, ako s ňou vyzerá. Ha. Dobre. Aha, tu je ten cobblestone. Ale dúfam, že teraz získam ten cobblestone. Takže 1, 2, 3, 4 cobblestone. Dobre, takže máme 4 cobblestone a týmto sa s vami lúčim, takže čak. Takže ahoj.